8:50. Vlak prišiel absolútne presne na minútu. No a vítajte v Ho Chi Minh City, Južný Vietnam. Práve sme vystúpili z vlaku, tak ideme výjsť zo stanice. Pozeral som hotel, 1,5 kilometra máme čas, takže to asi dáme peši. Máme čas do druhej, takže ideme niečo zjesť na kávu. Ešte samé dobroty sa robia. No a tak sa nachystaný. Nepotrebujem, ne. Idem pešo. Jasné. No ideme čosi nájsť, nejaký oný. A ty si čo vybavil? Ja som dostal od tej holky aj one. Kedy? Tam, keď som išiel z vlaku. Dobre. Si sa aj ľúbil. Nie, každý dostal. Ja som nedostal. Natáčaš pičeli. Uži si tu už brndu sladkú. Není to práve, že to bez cukru. Hej? Tak je dobre. To si kúpim, normálne. C2 sa to volá. C2? Je to čaj, Stojí normálne to, zelený čaj bez počítam cukru. 8 000, takže 2,50. Či 25 centov, tak. Jedno, Majú tu báko nejakú kafe. Poďme to asi omrknúť, že ako to tu... Padá ľadové. Čo? Nie, ešte neviem, čo robia aj. Padá ľadové. No lebo všetci pijú ľadovú, lebo je tu horúco, ale my pijeme horúcu. No. Thôi, vậy triệu mốt thôi. Čierna, 25 s mliekom 30. Ja idem hentam, tam mali po 14. 25 centov, 75 halierov na eurá, aby si rozumel, a tak ideme zohnať za 20, no ušetríme 15 centy. Tak. Ale v tomto meste 15 centov sa ti hodí. To zas Každá koruna k dobru. Pozri, čo to je kaviar. každá koruna, keby koruna, no každý halier k dobru. Ale to je pravda, každý halier sa rád... Kam? No, pozri sa na toto. Ešte asi Ho Chi Minh za vojny na tom vozil zásoby na juh. Cez Kambodžu. Aha, stanica, ešte starý nápis práve, Saigon. Oni to tu volajú stále Saigon. Ho Chi Minh je najväčšie, no Hanoj mal nejaký, však ale videl si, jak tam vypadalo, mal nejakých 9 miliónov a toto má asi 10,5 milióna. Takže, ale teplo je tu, kamo. To nie iné. Vidno, že sme zas došli niekoľko 100 kilometrov južne. Tu je nejaká kaviarnička, poďme to asi. Máme čas. Hej, no proci je. Alebo tam. Aha, kafe, pung No, a toto tam milujem. Prajávku. Dívaj sa, jak sa chodí cez cestu. Takže... To idú z druhej strany. A nič, pôjde, nikto netrubí. Krásne ideš. Dobre, kde je cena kávy? Dobre, ideme si na nejakú kávu, bagety, alebo bagetu, niečo zjeme a potom niečo nahráme. Toto musím nahrať. Ideme smerom zo stanice do hotela. Máme čas, tak sme sa vybrali peši po nejakej... Počkaj, som jej regál podal. Som sa oprel vzadu a som jej posunul regál, no. Ale tuto sme videli, teraz sedíme vnútri. A videli sme vedľa cesty len, že robia proste kávu, no. Tak sme sa zastavili na kávu. Takto to vyzerá zozadu. A počkaj. Tu sme išli. A tu sme zazreli kávu proste, no. Takto, ulička, premávka, jak grip. Tam to je Saigon, však sme aj Saigone. A tuto nám pani povedala, že niekde či by sa nedalo sadnúť, no tak ona nemá s tým problém. Tuto je miesto asi tak pol metra krát pol metra. A že aby sme si sadli tu, no. Len som zložil tačky a už nebolo si kam sadnúť, tak trošku sme vedľa, no. Ale inak dobre je to, Braško, čo? Kapričko sa darí? Kávu, pozri, kaprička parádne. Ty vole, že to je preso jak kráva. No, okej. Absolutely. A pani šťastná, že nám môže spraviť kávu, ale... No. Parádne. Vonia to dobre. Ja som nadšený zase. A ja, za 18 000. Kámo, ja týchto pajzle milujem. Ja si chcel na hektar 3. Ja milujem to,
proste takéto podniky. Ty si ako na to kávu? Ja to proste mám. Spokojný. Miesto je, aké je, tak to oni za to nebudú. The first time you come Vietnam. Sorry? The first time you come Vietnam. First time. Second, yeah, first time. How long have you been in? Maybe two nights. Two nights. Yeah. Just 2 days, 2 nights. 2 days. We are going to Cambodia after. Cambodia. Cambodia, yes. Capital city Phnom Penh and Korong Island. This one only. Oh, Yeah, enjoy your birthday. thank you so much. No, Takže welcome. takúto som dostal kapičko. No, ono je to síce v takémto pohári, pretože ona tuto má plastové kelímky a aj parafínové, ale sme jej hovorili, musel som to cez prekladač preložiť, že či náhodou nemá klasické šálky, porcelánové alebo sklený pohár aspoň. No, tak išla dozadu, 5 minút jej nebolo, ale donesla nám toto, ale super, dáme si kávu zo skla. Tuto ešte, tu je aj kaviareň a pani tu predáva gombíky, no. I think that at the beginning So, you have from phone YouTube. hello YouTube. hello from Vietnam. Okay, I okay. think you will have cold coffee, so I take a big glass. Aha. If I don't hot, I will take a soft glass. OK. Nerozumel som síce moc, ale... Spravil najväčšiu kávu, je to Aha, to fakt si rozumel? potom som z toho, Čo sa nesústredil, čo vraví. Dobre, vypijeme kávu, ideme nájsť hotel, po ceste si dáme nejaké jedlo ešte. A ideme objavovať Saigon, no. Poďme na to.